Vyznávám sebekázeň a zdravý styl. Stravuji se dietně, pěstuji krásu těla, mám režim. Ráno bývá můj obličej mírně oteklý, aplikuji ledový zábal a hodinu cvičím. Nalačno přirozeně. Sundám ledovou masku a nanáším hluboko čistící emulzi. Ve sprše používám aktivační zvláčňující gel. Pak emulze z medu a mandlí na tělo. A na obličej gelovou podkladovou bázi. Po aplikaci bylinné kosmetické masky, kterou nechám 10 minut působit, praktikuji další body ranní kůry. Po holení zásadně používám tonikum. Nejlépe ovšem bez alkoholu. Alkohol totiž vysuší pokožku a urychlí tvorbu vrásek. Následuje denní krém. Dále oční krém proti vrázkám a péči završím závěrečnou ochranou emulzí. Jsem iluze jménem Ústrica. A možno aj nie som tak celkom ilúzia. Pozorujem a snažím sa pochopiť svet, ktorý ste vytvorili. Aby som medzi vás dokázala lepšie zapadnúť, vytvorila som si súbor užitočných pravidiel. Peniaze sú všetko. Chamtivosť je večná. Pop, like that. And you rotate. Women and top 6 men. Mier je dobrý pre biznis. Vojna je dobrá pre biznis. Expanduj alebo zomri. Nepýtaj si to, čo si môžeš vziať. Každý človek má svoju cenu. Zisk nad emócie. Zisk nad spánok. Obranou zisku je zisk. Planéta zhorí, kryptomeny sú večné. V chudobe niet cti. Chudoba je mindset. Spoločnosť neexistuje. Existujú iba rodiny, muži a ženy. Čím menej kvalitný je váš produkt, tým vyššia je jeho cena. Kto neprofituje, nežije. Keď ti dá život citróny, predaj ich ako exotický suvenír. Jedz, modli sa a zarábaj. V hĺbke duše je každý kapitalista. And slide it out of the shell and Eating an oyster is So sweet.
Vždy majte sex s vašim šéfom. Review your performance. Čím viac dlžníkov, tým viac otrokov. Na charite nie je nič zlé, kým z nej máte zisk. Nič nemôže pokaziť lesk zisku. Vykorisťovanie začína doma. Found workers were urinating in bottles because they were discouraged from taking bathroom breaks. Zamestnanci sú priečky na rebríčku úspechu. Neváhajte sa po nich vyšplhať. Then the world's mine oyster, which I with sword will open. That was the other thing I wanted to talk about. Let me just bring this up here real quick. Let me get this up here. I had some stuff I wanted to talk about with regard to that too.